Ahoj Slavica, čo si myslíš o tvojej premiére a o celom nakrúcaní Top dievča Banovce? Tak neviem, ale dúfam, že to dopadne dobre. Podľa mňa to bolo úplne perfektné a všetky dievčatá sú veľmi pekné, takže na jednotku. A aký je tvoj tip na víťazku? No ja nebudem predbiehať. Všetky dievčatá majú veľmi veľkú šancu, takže držím všetkým palce. A čo hovoríš na prostredie, v ktorom sa nakrúcalo Top dievča? No bolo to vonku, takže to bolo úplne perfektné. No môj dojem je veľmi dobrý, sa mi všetky dievčatá páčili. A aj ty nám povedz, aký je tvoj tip na víťazku. Tak môj tip není, lebo sú všetky tiež perfektné, takže všetkým držím palce, aby každá vyhrala. Ako sa ti páčilo nakrúcanie Top dievča Banovce 2005? No tak, podľa mňa to bolo úplne super. Ale ešte nám povedz, ako sa ti páčilo prostredie, v ktorom sa nakrúcalo? No tak, tiež to bolo výborné, aj to prostredie, kde sme sa fotili, aj nakrúcali. A máš nejakú favoritku? Nemám, všetky majú veľkú šancu na výhru. Ja si myslím, že to bolo fakt super, baby sú veľmi pekné a majú veľkú šancu. A čo sa páčilo tebe najviac? Asi tie fotky. Ahoj Saša, povedz nám prosím ťa tvoj prvý dojem z nakrúcania Top dievča Banovce 2005. No ja som si myslela, že to bude hrozne ťažké, že no nechcela som sa najprv, ale potom som si uvedomila, že to je veľmi dobré a že sa mi dobre spolupracovalo so všetkými, čo tam boli. A aká je to podľa teba šanca? Ako na výhru? Áno. No ja neviem, asi neverím. A máš nejakú favoritku? No mám, ale všetky sú tam zlaté, ale neviem. Mám jednu, ale možno sa to aj zmení. Ahoj Katka, prosím ťa, približ nám nakrúcanie Top dievča 2005. Takže stretli jeden pekný deň, sme sa stretli na letisku v Prusoch, kde boli dvaja profesionálni fotografi, ktorí nás fotili. Bolo to veľmi zaujímavé a pekné. Ahoj Bibiana, prosím ťa, približ nám nakrúcanie Top dievča 2005. Ahoj, tak ja si myslím, že to bolo fakt super všetko, čo sa tam odohrávalo. A všetky dievčatá sú pekné a majú každá rovnakú šancu. A na záver nám povedz, či máš favoritku. Nie, nemám. Všetky sú pekné.